Čaute, ja som Peťo a spolu so spolužiakmi z licea C.S. Lewisa vám predstavujem kaviareň Radničku. Miesto, kde sa spája výnimočná káva s výnimočnými ľuďmi. V Radničke už 25 rokov pracujú ľudia s mentálnym postihnutím. Táto kaviareň im poskytuje príležitosť získať pracovné skúsenosti, naučiť sa novým zručnostiam a budovať si sebadôveru. Táto práca mi dáva zmysel a pocit, že patrím do spoločnosti. Radnička búra predsudky tým, že vytvára férové prostredie pre každého, bez ohľadu na mentálne či fyzické bariéry. Keď sme spoznali Radničku a jej úžasné poslanie, pochopili sme, aké dôležité je toto miesto. Nie je to len kaviareň. Je to priestor pre zmenu a začleňovanie ľudí, ktorí to potrebujú. Momentálne však Radničku čaká rekonštrukcia. Aby mohla fungovať naďalej, potrebuje našu pomoc. V Radničke je vždy rušno. Denne tam pripravujú kávu, koláče a množstvo nápojov. A na starú umývačku sa už nemôžu spoľahnúť. Nová umývačka im uľahčila prácu, ušetrila čas a hlavne zabezpečila pohodlnejšie podmienky počas celej rekonštrukcie. Vaša pomoc vám dala krajšie miesto na prácu. a vám nezabudnutelný zážitok z kávy. Pomôžte nám vyzbierať 500 eur na novú umývačku pre Radničku. Každé euro pomôže zachovať toto úžasné miesto a vytvorí lepšie podmienky pre ľudí, ktorí si zaslúžia každú šancu. Ďakujeme.